OK, nazdar ľudia, moje meno je Polkil a ja vás vítam u môjho prvého videa, ktoré je zo SF. Takže, mena mojej hlavnej postave Lukáša 2000, ktorá je na Slovensko, 1. Takže hostinec, tu vlastne máme všetko urobené, pošta a novina, tak toto čo zobrazíme si súboj. To čo je za Jana. Neviem, o čom šlo, ale dobre. A čo ideme? Dáme aréna, OK, čo určite vyhráme. Vyhrali sme, keď sice tesne, ale vyhrali. A ideme do žalára. Pokúsime sa dať rušiaceho dravca, ktorý určite spadne. Nespadol. OK, to by bol. Dáme strážcu na... Ideme na teraz na druhú postavu, teda je tiež na Slovensko jedna. Je to Lukáškovi 2000. Tak, hostinec. To som točil už dneska 2 videá, lenže tie sa pokazili. V prvom videu som dal podzemku, padli mi tieto topánky. Ideme skúsiť žalár, troll. No, to teba KRS môžem dať. Nedal som ťa! Ty buzerant. Dobre, dáme si arénu, ktorú určite vyhráme. Ideme to rytičové. Jasné, vyhrali sme. Dáme si výpravu. Pozrieme poštu, spolok. Ako môžete počuť, na Skype mám... KRS, ja natáčam. Ako môžete počuť, je to program u môjho dobrého kamoša Hrácha, ktorý je v podstate na našej stránke, teda bude popisku videa. OSF, ideme na postavu Polkyba, kde podzemko, bohužiaľ. Ani nič to nemôžem dať, lebo som už pred chvíľkou dával aj boja všetko, takže to máme v piči. Tak, dobre, dáme si toto odhlasiť a ideme na číslo 15. A to je určite Pamajko. Pozemko som dal, nedával som, snažil som sa dať, ale nedal som. Ideme teda na súboj do číslu. To je najšťastie. Dobre, dáme si tú hospodu a to bude pre tento let's play asi všetko. Dobre, ďakujem, že ste si toto video pozreli. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Ak sa vám dačo video na tomto nepozdával, ak chcete, aby som to zlepšil, napíšte do komentárov. A ak sa vám toto video super mega tuty páčil, dajte odber. Dajte odber aj tomuto debilovi, ktorý je tu so mnou na Skype, však Hracho. Hracho. Natrhnutý anál. Dobre, nič nevrávi, to je všetko. Takže dávam ešte do popisku našu stránku Shake and Feature, dajte tam like, všetko. Budú tam najnovšie všetky informácie o videu a to je všetko. Takže ľúčim sa s vami, ďakujem, že ste toto video pozreli a čaute, čaute.